Čaute, čaute. V tomto podcaste sa pozrieme na jeden z najznepokojivejších prípadov ničenia ekosystémov v dôsledku znečistenia. Konkrétne na devastáciu mokradí, ktoré sú domovom vzácneho vtáka, člnozobca afrického. Položme si otázku, ako môže znečistiť elektroodpadom ohroziť tento fascinujúci druh a aké následky to má pre celý ekosystém. V Afrike sa nachádzajú najväčšie sklady elektroodpadu na svete. Export odpadu z Európy je oficiálne prísne zakázaný, ale v skutočnosti to tak nie je. Pod zámienkou zvyšovania počítačovej gramotnosti miestneho obyvateľstva sa do Afriky dostávajú obrovské množstvo nefunkčného elektroodpadu v regiónoch ako napríklad Ghana alebo niektoré časti Strednej Afriky. Prebieha nelegálna likvidácia elektronického odpadu. Ten končí na skládkach, kde chýbajú technológie na jeho bezpečnú likvidáciu. Spaľovaním elektroodpadu sa uvoľňujú toxické látky s obsahom ortuti, kadmia a olova, ktoré boli objavené v tele ľudí aj rýb žijúcich vo vzdialenosti aj 30 kilometrov od skládok. V blízkosti týchto skládok sa nachádza niekoľko unikátnych mokradí a močiarov, ktoré sú chránené medzinárodnou dohodou, ale iba na papieri. Mnohé zvieratá v nich žijúce sú síce pre miestne obyvateľstvo posvätné. To ich však zďaleka nedokáže ochrániť pred jedovatými látkami unikajúcimi zo skládok. Člnozobec africký sa stal jedným zo symbolov zraniteľnosti mokradí. Je to majestátny brodivý vták s výrazným zobákom, ktorý obýva rozsiahle mokrade centrálnej a východnej Afriky, predovšetkým v oblastiach ako Južný Sudán, Uganda a Zambia. Stal sa zástupcom ohrozených druhov, ktorých prírodzené prostredie je postupne devastované ľudskou činnosťou. Mokrade sú pre prežitie člnozobca kľúčové. Poskytujú mu nielen dostatok potravy, ale aj bezpečné miesta na hniezdenie. Znečistenie elektroodpadov má niekoľko nežiadúcich dôsledkov. Poprvé, znečistenie vody a potravy. Mokrade sú životne dôležité pre mnohé druhy rýb a obojživelníkov, ktorými sa člnozobec živí. Ak sú tieto živočíchy kontaminované toxickými látkami a člnozobec ich konzumuje, to vedie k hromadeniu toxínov v jeho organizme. Po druhé, zníženie kvality životného prostredia. Mokrade strácajú svoju prírodzenú schopnosť čistiť vodu a udržiavať rovnováhu v ekosystéme. To vedie k ničeniu biotopov, narúša sa tým hniezdný cyklus člnozobca a ďalších vtákov, lebo závisia od čistých a stabilných podmienok. Po tretie, kolaps ekosystému. Keď mokrade prestávajú plniť svoju funkciu, znižuje sa dostupnosť potravy. To vedie k zníženiu populácie člnozobca a ďalších ohrozených druhov. Celý ekosystém mokradí sa postupne rozpadá, čo ovplyvňuje nielen divokú prírodu, ale aj pre miestne komunity, ktoré závisia od týchto prírodných zdrojov. Aké je riešenie? Napríklad zlepšenie regulácie, likvidácie elektroodpadu. Kľúčové je prijať prísnejšie medzinárodné opatrenia na kontrolu nelegálneho vývozu elektroodpadu do rozvojových krajín. Krajiny, kde sa tento odpad likviduje, by mali iba prístup k technológiám a infraštruktúre, ktoré umožnia bezpečnú recykláciu. Ďalej je potrebné zabezpečiť prísnejšiu ochranu mokradí a vytvoriť nárazníkové zóny okolo zraniteľných oblastí, kde je zakázaná akákoľvek forma znečistenia. Mokrade, kde žije člnozobec africký, by mali byť zaradené do medzinárodne chránených lokalít. Okrem týchto dvoch opatrení je nevyhnutné vzdelávať ľudí o dôležitosti mokradí a o tom, ako
Toxické látky z elektroodpadu ohrozujú nielen ekosystémy, ale aj zdravie ľudí. Podpora recyklácie a zodpovedného nakladania s elektroodpadom by mal byť prioritou pre všetky krajiny. Na lepšie pochopenie rozsahu problému je dôležité podporovať výskum a monitorovanie znečistenia v mokhradiach. Výskumné týmy by mali sledovať zdravie, stav populácie člnozubca a iných ohrozených druhov, aby bolo možné identifikovať kritické oblasti a prijať účinné opatrenia. Na záver mi dovolte ešte pár slov. Mokrade sú kľúčovým biotopom pre člnozobca afrického a mnohé ďalšie druhy, ktoré čelenia zániku kvôli znečisteniu elektroodpadov. Ak sa nepodarí zastaviť ničenie týchto krehkých ekosystémov, stratíme nielen jedinečnú biodiverzitu, ale aj schopnosť prírody udržiavať rovnováhu a čistotu vody. Preto je dôležité, aby sme zmenili svoj prístup k elektronickému odpadu a ochránili tieto cenné ekosystémy pre budúce generácie. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Nezabudnite nám dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videjku.